Kontroverzný americký kňaz John Shelby, ktorý zomrel minulý rok v kázniach, opakovane vyzýva ľudí, aby prehodnotili svoju vieru, keďže žiadne peklo neexistuje. Citujem. Náboženstvo je kontrolný biznis, ktorý produkuje vinu. Ak máte nebo ako miesto, kde ste odmenení za dobrotu a peklo ako miesto, kde ste potrestaní za svoje zlo, máte nad obyvateľstvom určitú kontrolu. Cirkev nemá rada, keď ľudia vyrastajú, pretože nad nimi stráca moc. Preto hovoria o znovuzrodení, keď sa narodíte. Ľudia sa však nemusia znovu narodiť, musia iba dorásť a prijať zodpovednosť za seba a za svet. Super. Vyhlásil kňaz, ktorého pasovali za kacíra za toto. Tak ja k tomu niečo poviem a asi ma tiež budú pasovať za aj mňa, kacíra. Neboj sa. Keby kňazi, nebudem špecifikovať vieru, ale že keď sa nemôžu oženiť, áno, nevedia, čo je nebo. Tak. A nevedia ale ani, čo je peklo. Ale tým pádom sa v živote ani nerozviedli, tak nevedia, čo je znovu zrodenie. Ja teda dúfam, že ten americký kňaz je v pekle. Dúfam, že ja sa mu to stalo, pretože keď neverí, že je peklo, nech sa o tom presvedčí. Ale je to pravda, že niektorí... A ty to ako vieš? Ty si tam od narodenia. Je mi data. Niektorí ľudia veria, že je peklo a pritom sa toho pekla vôbec neboja. Je jedna taká od nás, hovorili jej Radodajka, no tak ona bola taká ľahších mravov a striedala partnerov a môj ujo jej povedal, že dievča, jak budeš v tomto pokračovať a nepolepšíš sa, určite sa dostaneš do pekla. A ona sa tak potešila a hovorila, hej, lebo sa vraví, že čerti sú náruživejší ako toto, preto musím zareagovať na teba. Toto, ja toto neznášam. Jednak teda, že kacír, ja som myslela, že toto už vypadlo, toto slovo zo slovníkov vôbec, že Amerika ešte sloboda slova a čo no. Ja viem čoho. Dobre, vidím, že to funguje. Ale toto peklo, že dostaneš sa do pekla, mňa z toho ide poraziť. To je tak infantilná, prepáč, Olga, veta, aj keď tam žiješ, že mne to proste prípada príšerné. Sedím s kamarátkou na pieskovisku, ona je tam s vnúčikom a to dieťatko, ten chlapec si dával stále dolu čiapku do toho piesku, potom do vlasa. Ona mu hovorí, Romanko, prosím ťa, nezahádzuj tú čiapku stále z hlavičky dolu, lebo sa dostaneš do pekla. A potom sa pozrela na mňa a povedala, však te tajňa, však sa dostane Romanko do pekla. A mňa už teda riadne naplo, tak jej hovorím, nie jej, ale tomu chlapcovi hovorím, Romanko, vieš čo, vydrž, dáš si ju dolu v tom pekle, tam je teplejšie. Dostala po nose, lebo ja, to je strašné, dostaneš sa do pekla. Počkajte, tajňa, však ja sa budem len smiať z neba, keď ja tam uvidím. Veď si pred chvíľou vravela, že si v pekle, tak už nerozumiem. Ja som sa tešila do tepla. Ja som nepovedala, že som v pekle. To má dennú, na dve zmeny robíš, denná je, nevyhadočná je v pekle. Ja som mal známeho, ktorý mal už vyšší vek a on používal podobnú metódu, keď sa rozprával s nejakou slečnou a tá sa ho spýtala, koľko má rokov, tak on povedal 67, ale iba cez deň. Inak, ja musím povedať k tomu, že je to, ja som vyrastal vo veriacej rodine, teda aj keď som dospel k ateizmu, ale mám k tomu taký, že vyvážený postoj, že myslím si, že niečo mi to do života dalo. Naozaj, to musím úprimne povedať. Ja som mal šťastie, že môj starý otec bral tieto veci tak s humorom v tom detstve, že vedel, že nie tak ortodoxne, že nech si každý nájde. On mal takú veľmi peknú vetu jednu, kde hovoril, že počúvaj, synku môj, ty len hreš, lebo keď nehrešíš, Ježiš zomrel nadarmo. A to bolo akože veľká filozofická úvaha, ale naozaj to tak akože funguje, lebo človeku to strašne veľa do života dá. Mne sa v tomto celom strašne páči taký ten výrok českého, okrem iného aj filozofa Jaru Cimrmana, ktorý povedal, že ja som tak silný ateista, až sa bojím, že ma za to Boh potrestá. A to je...